Miňo, a vítajte pri ďalšom dieli Resident Evil 2 remake. Takže v minulom dieli to no, som hral za Aidu a potom sa zranila a Leon sa už konečne zobudil a potom získal som aj plameňomet, ale ešte nemám dosť tých panákov na tie dvere, no. Ale ja som si nevšimol, že môžem zobrať aj kráľa tu. Fakt. Ja som si to nevšimol. No, ale teraz, keď už som tu, tak už ho môžem zobrať a už konečne môžeme otvoriť tie dvere tam. Konečne mám ten plameňomet a skvelo sa hodí k tamtým obrovským monštram s okom. Vyzerajú skoro ako Birkin, ale nie sú takí dobrí. Vyzerajú ako Birkin, ale nemajú také veľké oko ako Birkin. Birkin má ešte väčšie. V pravej ruke. Už konečne to ideme otvoriť. Potrebujem ešte zelený herb k tomu. Potom to bude lepšie. Dobre, taďa to. Stále som to pomiešával a no, nevedel som, že tam treba aj toho kráľa. No ale treba, tak skúsim ho dať, či je na správnom. Come on. Nie. No, takže veža a kôň majú byť na tom na tej istej stene. Strelec a kráľovna nie sú vedľa seba, no tak to mám. A kráľovna a veža sú naproti sebe. Je toto kráľovna? Toto je kráľ. Skúsim takto. Jo, áno, takto. Konečne. Almost there, Ada. Už skoro tam som, Ada. Zatvorené. Damn it. Need the power on first. No. Musím najskôr zapnúť elektriku. Čo je tu? Dobre, je to tu. Dobre. Skúsim najskôr všetky, že ako to bude fungovať. Čo? Ja som si to typol. Iba. Ja som si to fakt iba typol. No. Tak, a čo je to? Bože môj! Sakra! Jesus Christ! Čo to? Oh. Začne to tu. Jaj. To je Birky? Alebo zmutovaný tyran.
sakra! Otwór dwere albo nie, czy ja to nie chcę otworzyć. Ej, pocen. Sakra! To nic nie urobilo! Proszę, niech tam jest pierwsza pomoc, gdzie... To nie są te rzeczy, które potrzebują, ja chcę pierwszą pomoc! Czy to tu wszystko mam? Nie. Now I got you. Ej, podsyp po mnie, rychło. Ej, Birkin. Sakra. Boże! Boże! Tak to sobie podarło. Sakra! A i tak samo robił chybu. No, to myślisz ważne. Wydrż to. Tu masz. No tak, zhor już. Now I got you. No. Pogni. No tak, chodź precz. Sakra.
Ja som stále na červenom. Prečo ma to nevráti tam, kde som bol ešte aspoň troška na zelenú zapravu? Vole. Nič si nemám dať, sakra. Toto je ťažké, toto je ťažké, no. Keby tam bol dáč tlačítko, tak to by bolo aspoň lepšie, ale bohužiaľ není. Now I got you. Yeah. Dobre, mám ho, už ho skoro mám. Let's do this. No tak. Nech si dole. Bože. Let's hope that's the last of them. Jaj. Som mal iba dva rany a už je po mne, ale zvládol som to. Na hardcore by určite bolo trikrát ho dať dole. Ale teraz už fakt potrebujem prvú pomoc. Worried there for a sec. I can't get it out. I don't know if I should die. Just do it. I can't walk like this. No, bude to bolieť. It's gonna hurt. Hold on.
do it myself. Just relax, okay? So, what do we do now? Get yourself out of here. While you still can. I'm not just gonna leave you. Not like this. You don't understand. The situation's worse than I thought. You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn. Didn't realize we were keeping score. Grab my shoulder. Don't push it, Rookie. Okay, just trying to help. Watch your step. You want to help? We have to get to the nest. Nest? Umbrella's lab, right beneath us. Annette let it slip. That's where the virus samples are. You up for this? Think I could fit it in my schedule. Come on. We got work to do. Yes, yes, ma'am. Także Nest je pod nami. Jeszcze co pozrobić, tu nie ni nijaki herba albo niečo. Tu je. No a zase zelená. Super. Cable car will take us down to Nest. My wristband's our ticket to ride. Nice. Where'd you get that? Borrowed it. Anyway, we're almost there. Jasne, že si požičala ten náramok. Len sa pozriem, kde... sú nejaké... Mňa nenapadlo, že tam... Bože. Ja vlastne išla. Hej, Ada, kde si? Aha, tu si. Damn leg. Let me carry you. No. That only make me feel worse. No, jasné. Čo, Leon není tvoj typ? How's the shoulder? Worse than it looks. What a pair. Both got one foot in the grave. No. Ale Leon to mal aspoň dlhšie než ty. That should take us where we need to go. Super. Káblové auto. Teda káblová lanovka. This may be a one-way ride, so be prepared. Jasne, som pripravený. This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination. You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice. I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-virus, I'm back on my own. Hey. Leon, trust me? You trust me? Honestly, if I didn't, you'd probably be dead. Right. I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again. Ada, you said it yourself.
It's a federal case. I don't have the authority. Look at me. I'm a liability now. If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got. I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help? Co jsem nečekal. I'll be fine. Don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for. Trust me. Now, arriving at Nest. Go. Please, we don't have much time. You're gonna need this. Okay. To mohlo být jako s Bohem, že už Leon. Se nevrací. Counting on you. I know. No, super. Náramok. No, to som fakt nečakal, no... Videl som také jedno video z originálneho Resident Evil 2, no oni si tam dali pusu, ale túto tak no v originálu to bolo iné. Počkať, aký bol ten achievement? Že zabudol som sa pozrieť na ten achievement, čo som tam dostal. No, takže Leon ju fakt miluje. Veď to v každom Resident Evil. No nie úplne v každom Resident Evil, iba v tom, kde je Leon. Pretože v tom, kde je Leon, tak je aj Ada. Všetké to bolo lepšie. No ale toto bolo ešte lepšie. Takže sme v tajnej podzemí. For your safety, stand clear until the doors are fully open. Takže sme v tajnom podzemí. Stand clear until the doors are fully open. Skvapný. Takže sme v tajnom podzemnom laboratórii. Welcome to Nest. Enjoy your visit. Okay. I wonder where the G-virus is. Nap room lock. Toby Jackson. Sara Takahashi, Walt Beach, Beach. Umbrella Corporation. Toto je zlá Umbrella. Toto si uložím. Počkaj, to už je posledné. To si robíš srandu, fakt. Asi mi niečo chýbalo, alebo čo, keď mám toto. To... A to si asi ešte nechám. Toto už nepotrebujem, toto už je, toto už skoro,
toto už skončí. Počkej, toto tu. Aha, toto je worst brand. Worst brand. Wrist brand. Aha, wrist brand, nie, bo worst brand. Wrist general staff, general staff. Aha, tam sú tri levely. Takže visitor, to je zelená. General staff, to je... Neviem. Asi... modrá. Hej, asi, hej, modrá. A senior staff, to je... fialová. Si myslím. Electronic chip, jasné, blabla. Pretože som videl, že tu je. Authorized staff only beyond this point. Guests áno. Must refrain from entering. Takže je to modrá. Počkať. Aha, to bola asi mapa, alebo čo? Stále nemám tú modrú vec. Tamto na modré. Kde to mám asi zohnať? Počkaj, tuto sú dva. Kašlem na nich. Ďalší
do... Aha, sem. Niekto si to robil palacinky, alebo ha... To sú palacinky a... hambáče. No, to by som si dal, ale... Keďže je apokalypsa... A je to v opustenom laboratórii alebo v dome, tak to nie. To by som... Aaaa, lekú si na to zlekú zase. Son of a bitch. Tu je... This might come in handy. Super, to je na... plameňomet, jo. To nie je nič, no. Čo to tu je? Maf? Čo tak vzdychol? Tu je Gunpowder Large. Tak to chcem, to chcem, to chcem, to chcem, hej. Oh, yeah. To sa už nevrátim. Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East area. Okay. Wow. Wow, to je ale obrovské laboratórium. Toto všetko sú vírusy tam? Oh, čo je toto? Special Forces Recording. Alpha to Ghost. Dr. Birkin, you come along with us. Pôjdete s nami. G-Virus is in the west area. Got it. Tam. No, takže Hunk a jeho Alpha Team išli po Birkinovi. No nie, úplne po Birkinovi, išli po vírus. Aha. Ale... útek nevyšiel. Áno, pre... seniorský je... fialový. Senior staff clearance required for bridge access.
Mine Shaft. Hlavná šafta. Čo je to tu? Nie, to som nechcel, sakra. Pomýlil som si tlačítka. Inak si to nemôžem uložiť. Čo to je? Čo tu je? Poison Ivy alebo čo? Čo tu umestnili Poison Ivy? Z Batmana? No, tak to je divné, ale počkať. Ešte nie som hotový. Ešte musím ešte nájsť, ale čo je to tu? Nič zamknuté. A tu to nič není. Aha, on má... tú fialovú, seniorskú, že? Senior staff clearance required for computer access. No, takže musím spôň. Jesus. What happened here? No, neviem. Niekto to asi uväznil Poison Ivy a použili jej Venom, alebo čo to vlastne má, tú mutáciu. Ale keď sa mi je to z... Shit! Čo je to za zvuk? Čo to je? Nejaký plant clicker. Toto je asi plant clicker. Najlepšia zbraň proti týmto rastlinám je oheň. Ale fuj, to je hnus. Dispensing solution now. Čože? Nie, veď to im dáva... Počkaj. Dispensal cartridge, to je čo? Cartridge for dispersing various solutions into the greenhouse. Oh. Čo by sa stalo, keby som to urobil? No, nefunguje. Error.
Empty cartridge. Refill with... No, tak to musím niečo naťukať. Pane Bože, tri cesty, tam a tam alebo tam. Aha, tam niečo vidím. Aha, tak tuto nič, tak iba dva cesty, iba dva cesty. Najskôr skúsim túto. Zuby klikery. Nejaký kód. Dobre, čo to bolo? Nejaký tajný otvor. Nejaké potrubie. To si robí srandu. To si robí srandu. Inak to nešlo. Dobre, toto je zamknuté. Jo. Sakra! Čo dám také preč? Tak tento nôž dám radšej preč, no aj tak ho nepotrebujem a aj tak mi je na nič. Ďalšia táto vesička? Marf. Dobre. Musím nájsť Marfa. To myslíš vážne? A čo mám také dať preč?
Так, файн. God damn it. Boże, niechaj cię ma. No, otwórz se. Zase si míňam náboje. Skvelé. A stretol som toho najhoršieho bossa. Vickera. Som si myslel, že už nebudú, ale oni sú stále. No, na tomto už kašlo, nechcem si míňať náboje. Čo je toto? To nemôžem zobrať. Aspoň mám to... Aspoň mám... Aj, čo je toto? A, takže ich mám... spáliť. Hej. O, toto sa hodí. Dobre. Že tie... tí zombici... tí lisnatí zombici, tých mám zapáliť sa. Boom! Že netreba ich strieľať, iba zapáliť. A čo je tu? Počkať, počkať, počkať. Aha, to som zase späť. Tak fajn, ale nechcem späť, ja chcem počkať. A na čo je vlastne toto? Shape of DNA, počkať. Nie, nemôžem to skombinovať. What the hell? Jemu tá hlava skrátka nevybuchne, čo? Boom! Tak fajn, čo to tu mám dať?
skúsim túto vecičku. Počkať moment. Toto je čo? Murf, dobre. Čo s tým mám robiť? Aha, tamto. Tak. A už je zase svetlo. Konečne. Počkať. Takže už sú tam tie... Áno! A zase tma. Dobre. Welcome back, Dr. Lee. You have... Rick Mhm, dobre, dobre. Eho, čo je to mraziak? Hej, mraziak. Počkaj, čo? Tak asi som na zlom mieste. Jo, vôbec neviem, čo ste mám robiť. Počkať moment. Jedna toľko toľko. Aha. Takže... Myslel som, že to tam je len tak, ale vyzerá to, že není, no. Takže musím ísť zase naspäť. Prečo sa tak začínam báť? Tak to ja... Ja
ja vôbec neviem ani prečo. Najskôr som sa nebal, ale teraz... sa začínam tak trochu. Čo je toto... Čo je toto sieťová... miestnosť. Sieťová miestnosť, čo? Aspoň si to môžem uložiť. Ja toto asi nebudem potrebovať. Tieto dva určite, hej. Aj toto určite, toto neviem. Co? To už bude asi všetko. Musím ísť naspäť a ísť... Ja som vedel, že stanú. No... To ich aspoň spomaluje. Počkať, aký bol... aký bol kód tu? L... I... L... L... I... Bublina... L, I, bublina, obdĺžnik. L, I, bublina, obdĺžnik. Tu. Dobre, pôjdem tadialto a tam. A, tak? Bože, chod tam naspäť, taká...
Takže čo teraz, keď už je tu svetlo? Skúsim ísť tam, kde som mohol dať to, tú vzorku krvi, alebo čo je to vlastne. Nejakú vzorku. No, skúsim, či to bude fungovať. Podľa mňa by malo, pretože tam som naťukal... nejaký kód. Nie. Čo? Tak... tak na čo som to robil tam? Čo je divné. Čo teraz? No útok, nie? Tak počkať, niečo je tam otvorené, aha. Ja som išiel normálne zle, zlým smerom. Kašle, kašle na nás všetky. Fuj, tie zvuky sú hnusné. Herbicide synthesis. Press an empty cartridge into the solution dispenser. Do record amount of blah blah blah. Cool immediately. Dobre, mám tu dať toto, že vraj. Manual mode engaged. Adjust amount of solution to match cartridge capacity. Aha, počkať, takže... To v každom musí byť narovnako. Thank you.
tak dobré oznova. Toto je ťažké. Počkať. Nie. Už asi viem ako na to. Nie. To je fakt ťažké. No tak. Tak. Takže takto. Solution. Takže teraz to mám dať tam na to. Tam čo je tu. Asi hej.
do this. Oj. Zaszła na nich. Hej, tady o to. Troška sa aj mýlim. Troška si aj mýlim strany. Jaj, bože, ja tu chodím, chodím a chodím, no. Funguje, prosím. Jo! Zmiešaj to. Cooling sequence in progress. Herbicid. To neviem, čo je. Cooling complete. No a teraz to skúsim dať tam na začiatok. Hej. No a teraz budú všade chodiť zombíci aj tí. Aj tí lisnatí likery. A dúfam, že nie ten tyrant, dobre? Ja už mám dosť, fakt, otrava. Stále všade sleduje. Ja už ho mám fakt dosť. Vole. Dispensing solution now. Yeah. Konečne. That did the trick. Áno, urobilo to niečo. Warning. You have dispersed a dangerous solution without authorization. The hacker has been locked. Kde to je? Tam. A musím ísť tam, sakra. Myslel som, že to... Tak som myslel zle. Tam to je. Tak si to zoberiem a pôjdem preč, fakt. Ale nie. Presne toho som tu nechcel mať. Ja ho neznášam ho. Sakra, rýchlo, daj to tam. Nedá sa. Aha, veď vlastne to už mám. To skombinovať s týmto a ísť preč. Ja ho neznášam.
William Birkin. Aha, to je ten G. Birkin. Dobré. Vidit, nest, blablabla, supplies. Also received the best area from today. I got all of this one. Headquarters for Marshall, she does suit, blablabla. Vanley, dobré. Ja idem preč, odtiaľ, fakt, ja už to mám dosť. Takže že to mám ísť, zatiaľ to. Bože, to bol horor, toto bol horor, fakt, druhý v tomto. Mám dosť. Aspoň už mám to tú fialovú vecičku. Čo? Aha. Hopefully the GCM is up here. No, aj to dúfam aj ja. Tak fajn, pôjdem pre tú vzorku G-čka a potom už to ukončím. Oh, kazeta. Tuto si to pustím. OSS. Jasné, že. A zase funguje elektrika, takže si to môžem pustiť. Oh. To je William. I think I didn't know you were coming. This is my life's work. I'm not handing over anything. We have our orders, Dr. Birkin. I'll ask you one more time. Stop! Hold your fire! What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive. Nah. Sorry, Hunk. We're in, sir. But we had a snafu. Target resisted. We had to take him out. That's correct, sir. Roger that. Just the samples, then. Let's move. Tak ale potom, ako sa stal G. Birkinom? Keď ho zabili. So those were G samples. Divné. Oh. William Birkin. Dobre. Has designed to case all research on G, which was ongoing to Nest Laboratory. Okay. Okay, so it's ready. Should I go to the rest?
24 hodin. Dobre, no. Počkať. Toto dám do 6. tu trochu. A toto tiež. Toto si ešte tak nechám. No. Je tu safe? Čo, tu není safe? A granát. Ja si to chcem savenúť. Možno tam bude safe. Asi nie. No, super, to sa bude vedieť. Wow, čo je toto tu? No. Je to tu obrovské, jasné. Čo je toto tu? Toto je asi srdce, toto je ruka, toto je... Čo je toto? Buď je to tiež srdce, alebo mozog, neviem. Čo je toto tu? Dá sa? Prestiž diary. Či si... T-vírus. Vietmin strategy, ok. Hej, ako som hovoril úplne na začiatku, že T-vírus mení ľudí na zombíkov a G-vírus zase na monštra. No. Ďakujem, toto potrebujem. Jo. Prečo tu není safe? Aha, tuto je safe. Tak toto si musím savenúť. No tak dobre, no toto bude pre dnešok všetko, už sa konečne blížime ku koncu, super. A keď toto prejdem, tak možno pôjdem aj na príbeh Claire, ale to ešte neviem, či sa mi bude chcieť. No, takže tuto ukončíme, no. A takže ak sa na toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce, čo bude už posledný diel. Tak čaute.